Čauky, čauky, vítam vás u nového videa. Dneska tu máme znova hru Minecraft. Vyskúšame postavať okolo našeho baráku opevnenie a tak. No ale budeme potrebovať veľa materiálu. Čož je problém. Nezabudnite sledovať Redpata. A ideme na to. Vydal nové video. Keď chcete vidieť Minecraft, to je dobré, good video, very good video. Ešte tam vidím kravu, takže ideme si vytvoriť sekeru a postavíme opevnenie bez cheatov, bez kreatívu. Dobre, vás doznúcham. Som milosrdný. No, takže ideme si postavať opevnenie, hop, ale najprv sa pozrieme stade, hej, tu máme našu lávu, nazdar, hop. No, takže OK. Tam skočíme do vody, hop. OK. Som si myslel, že miniem. Dnešná časť, nejdeme do nedru. Urobíme si asi kamenné opevnenie. O, kameň a drevo, dobre, kameň a drevo. No a budeme potrebovať ešte drevo. Počkajte, už tu fakt nemám drevo, hej. Už tu nemám drevo, výborne. Ešte tu druhú častu kúpneme. Drevo, chcem drevo, dávaj, drevo. Žiadne drevo. Počkaj, bolo to skoro? Ne, nebolo. Ja dve ironové krompáče a už neviem, čo s tým. Kokšem. Počkaj, ešte ideme craftiť. Hop. Takto a ideme. Budeme potrebovať hodne dreva. Takto, OK. Hop. Co tu máme, už tu nič není. Dobre, ideme. Bude to spojenie kameňa a dreva. Tieto stromy mi dajú síce veľa dreva, ale ja tak ich nemám rád. Stoja veľa času, ktorý potrebujem. Tam ich nedosiahnem. Hello. Robím poďme. Nice. Ešte tuto. OK. Už môžeme ísť. No, ešte skutočne rozťažíme. Poď sem, no PvP, ideme. Poď sem! Tak z drva už teda fanta. Vidíš, posral si sa. Už ideš hore? Tak z mnou PvPčku. Poď! Kde si? Tu si. Zemri!
OK. No, takže mali sme... Budem potrebovať hodne dreva. Ale hodne, a bude to hodne času stáť. Takto. Takto vravím. Naozaj. Ešte si ideme na nejaký kameň, nech to spevníme, alebo akože takmer 300 dreva. Už dokončíme krompač. Aj tu máme krompač. A zoberieme ryba. Krompači ryba. Takto, dobre, máme dotky. A toto celé obhradiť treba. No, málo to. Na 100%. Málo to bude. Takto, dobre, 200 by mali postačiť. A ešte 24. Máme taký štrkáčik. Musím povedať tak, že hovno vidím. No, fakt, že veľké. No, teraz už dačo vidím tam. Ďalší štrkáčik. No, táž ďalej, táž. No, konečne máme. Ešte furt nemáme, takže toto zničíme, už ideme. V podstate by sme zničili jeden celý krompač. Vôbec dačo. Ešte čak tu máme koál vlastne. Koál. OK. No. Radšej ideme na ďalší deň. Alebo fakt, keď toto bude trvať asi 3 dní. Je to, takže... No. Ešte tu dačo určite položíme. Máme opevnenie začína. Misia opevnenie začína. Aby ste sa nenudili, tak to asi urobím za kamerou. Ale nebudem používať kreatív naozaj.